Čusbus, moje jméno je Džusko a já se vítám prvnou na dalším videu. Dnes jsem si pro nás připravil hororovou hru, ako se blíží už dušičky na Slovensku, tak jsem se rozhodl natočit The House 2. Je to, myslím, že známá hra, je to taká klikačka a musíte tu dávat všelijaké kombinácie, abyste šli do druhých levelů. Dobre, dám skip intro. Budem to natáčať iba po levelu, myslím, že spravím jeden level, potom na ďalší deň, tak. Dobre, to si otvoríme. Dobre, ideme dovnútra. Je to, môžem zapísať trochu, taká hra, že niekedy sa zlaknem, ale tak veľmi. Dobre. Je tu prvý papierik a na ňom je napísané, že cítim niečo divné v tomto dome. Cítim to od prvého dňa, čo som nastúpila do tejto práce ako pestunka. A mám strach z tejto veci. Môžem skončiť? Dobre, ja neviem, čo môžem skončiť, ja nesom tvoj šéf. Dobre. Takáto krásna rodinka. Ako môžete vidieť, zomrela. Dobre, keď budeme prekladať aj tie papieriky, tak vám to budeme prekladať. Keď nebudeme vedieť, tak ma ospravedlňujte, lebo neviem úplne, že perfektne po anglicky, ale rozumiem tomu. Dobre, už je niečo hore. Dobre, teraz keď niečo stlačí, myslím, že ten vypínač na svetlo a papier, no tak myslím, že sa tu ukáže na sedačke duch. Odporúčam vám, toto video nepozerajte, keď idete spať. Celkom mám strach z tej hry. Dobre, toto je ten duch. Teraz by sa mal zmeniť text na tom papieriku. Nezmenil sa. Teraz mám strach taký veľký, lebo tuto bude teraz taký duch, ktorý bude, myslím, že pískať. Rodinka, vás sa bojím. Fúha, ja asi nebudem dneska spať. Možno natočím iba jeden level, bo možno sa toho budem tak rád, že nenatočím druhý. Tak. O, krv! Ježiš, teraz mám strach. Doprkinka! Dobre, teraz ľudia vám odporúčam, keď ste na sluchátkach, stište si zvuk a oddialte sa od televízoru. Teraz, dokým neskočím tento level, lebo je to strašné. Ježiš, aký strach. Keď sa vám mám prísť, bojím sa, ale dosť. Neviem, či sa počuli to šuškanie, ježiš. Jaký strach. Dosť veľký strach. Ježiš. Fuuu! Celý grom narodenia. Dobre, teraz sa zmením papierík. Dobre. Hovorím, že strácam rozum.
4. januára 1965. Niekedy hovorí sama asi so sebou a niekedy sa smeje v noci a niekedy volá na niekoho. Mám dosť veľký strach. Dobre, ideme teraz, toto bude myslím, že najhoršie. Jaký hnusný zvuk. Yes! Neobjavilo sa mi to. Yes! To je rekvíz, takže to sa mi neobjaví. To je dobré na tom. Dobre, za chvíľu rekvíz. Slavu. Ona nie je! Ak sa toto video páčilo, dajte mi like a odber. Ak sa páčilo, napíšte, prečo sa vám to páčilo. Tak, čus!